Kým minulý rok v mrazivom počasí a s minimálnym záujmom, tento rok sa veľkonočný beh vydaril. Krásne jarné slniečko a aj väčší záujem. No, ja som spokojný, že prišlo vyše 20 ľudí, čo je zlepšenie proti minulému roku. Počasie je nádherné, tak ostáva veriť, že ďalší rok sa nás tu zíde zase viacej. Všetci šťastlivo celú trať, prvá bola presne, tie kilometre prebehli. Mali sme tu jedného účastníka z Banskej Štiavnice, ostatných zo Žarnovici. Vekovo to bolo tiež rozdielne od najmladších až do najstarších, vek nebudem hovoriť. Takže myslím si, že sme spravili, čo sme mohli a tí, čo sa nezúčastnili, ich chyba. Trasa bola rovnaká ako po minulé ročníky. Štart pri čističke odpadových vôd cez okrutu k odbočke na Prúsne a späť. Presne 3 kilometre. Obdivuhodné bolo, že prišli a bežali aj škôlkári. Všetci nakoniec bez újmy dobehli, spokojní s dobre strávenou sobotou. Pekné počasie, takže super. Boli ste aj na silvestrovskom behu, alebo teda chodíte? Nie. Aj inokedy? Nie. Tak prišiel som si zabehať, zašportovať a stráviť príjemný deň. Ako často behávaš? A tak ako sa dá, tak 3-4 do týždňa. No ako sa ti behalo? Dobre. Vládal si? No, trošku. S kým si prišiel? S tetou. Prečo ste prišli? Chcel som si zabehnúť. A tak bolo to dobré v rámci jarnej prípravy, v rámci 100 kilometrov jarných. No prvá polovica sa mi ako tak bežala, len s druhou polovicou bolo troška horšie. Ale museli sme to zvládnuť, keď sme to už na to sa dali. Samozrejme, všetci v cieli boli odmenení tradičnými medailami a sladkosťami. Tohtoročný víťaz je aj minuloročným víťazom. Je ním Daniel Matis z Banskej Štiavnice, ktorý dobehol s časom 11.55. Keďže je týždeň pred Veľkou nocou, okrem medaily dostal aj korbáč. Neobyšli na sucho ani ostatní, najmladší, najstarší a deti, ktorí si odniesli zase veľkonočné sladkosti. Tento štvrtý ročník veľkonočného behu opäť so stúpajúcou krivkou záujmu dokázal, že má svoje miesto v kalendári súťaží organizovanými oddelením kultúry, mládeže a športu v Žarnovici.